Ahoj, ja som Richard z Groundu a rád by som vám ukázal môj pohľad na gravel bicyklovanie a môj setup v rámci mojich gravel bajkov. V podstate pre mňa v rámci nejakého bikepackingu je bicykel v tejto výbave. Väčšinou používam Apiduru. Majú dve sady, ktoré rád používam. Jedna je ako keby backcountry a druhá je raceová, ktorú si ukážeme neskôr. Toto je pre mňa full loaded bicykel, ktorý používam na turistiku, ktorý používam na dvoj-trojdňové výlety. Väčšinou sa snažím sa zbaliť kompaktne. Zbytočne si nechcem brať veľa vecí, ale úplne najzákladnejšie veci, ktoré by som mal mať, je nejaké náhradné spodné tričko, je tam nejaký nepremokavá alebo neprefúkavá bunda a môj najobľúbenejší hack, ktorý proste potrebujem v každej situácii so sebou mať, je tento úžasný hamák od North Faceu. Je proste malý, je spratný a v podstate nosím ho so sebou všade, či už idem na dvoj- alebo trojdňový výlet, alebo idem na jednu noc s kamarátmi opekať a podobne. Takže toto je jedna z mojich akože must have vecí. Ďalšie výmoženosti, ktoré nám v podstate poskytuje Apidura, je, že tu máme rôzne oddeliteľné priestory, do ktorých sa môžem zbaliť tak, aby mi to vystačilo na 2-3 dní nejakého nekomfortu. Pre niekoho komfort, pre niekoho nekomfort. Čo sa mi veľmi páči a počíta, je, že v rámci tejto taštičky si môžeme prepojiť priamo nádobu s vodou. Môžem piť vodu počas jazdenia a nemusím sa naťahovať za fľaškou. Toto je jedna ako keby z veľkých výhod, ktoré veľmi rád využívam, keď idem na dlhšiu trasu a idem si svojím, by som povedal, chillovým tempom. A ďalšia vec, čo je vždy náhradná voda. A samozrejme proste nejaké náradičkom, ktoré väčšinou nosievam tu v tomto košíku alebo pod košíkom uložené. Správne nárade jednoducho musíme mať pri takýchto vandrovačkách, ja tomu hovorím, ja nechodím bicyklovať, ale chodím vandrovať sa. Ďalšia dôležitá vec, ktorú v podstate potrebujem na takýto dvojdňovku mať pri sebe, je určite pumpa. Nosím so sebou náhradné bombičky, aby som v podstate nemusel úplne strácať čas nafúkovaním, ale vyrieším to bombičkou. Samozrejme mám tu nejaký košík, ktorý mi umožňuje so sebou nosiť väčší objem vody. Viem si to upevniť takýmto strepom od Fix Plus. To vynikajúca vec, vždy ma zachránila v rôznych situáciách, keď som potreboval niečo primontovať o bicykel. Myslím si, že v rámci bikepackingu alebo gravel bikeov, tak je to must have. Pozdravujem Alexa, to je môj nápad. Alex z Red Bullu, výborný kamarát. Čo je v podstate pre mňa typické, keď idem na takýto výlet, potrebujem mať taštičku, ktorá je na rajdoch. Mám tam rýchle snacky, ktoré viem použiť počas jazdy, aby som nemusel zbytočne načahovať sa rukami do útrop tej tašky. Ďalšie špecifikum je hlavne možnosť si v akomkoľvek prípade opraviť brzdy, ak by náhodou sa proste hocičo stalo. Pri tých prvých gravel bajkoch, keď to celá ako keby tá komunita vznikala, bolo výslovne dbané na to, aby gravel bicykle boli čo najjednoduchšie, aby sa používali lánkové systémy namiesto hydraulických, pretože častokrát, keď ľudia chodili na dvoj-trojdňové tripy, tak potrebovali si poradiť v prírode v akomkoľvek alebo s akýmkoľvek problémom. Preto sa používal tento systém. Ďalšia vec, čo je teda hlavne veľmi typická v rámci tých gravel bajkov, je, že je veľmi dôležitá, akú šírku rozpätia v rámci rámových častí máme na tom bicykli, či už sa hovoríme o zadnej stavbe alebo o prednej vidlici. Môžeme tam dávať šírku plášťov od 38 do 50 mm. Stále to ten bicykel krásne pojme. Je to všetko záleží len od toho, že vlastne aký trail chcem jazdiť alebo akú trasu idem. Keď viem, že väčšinou idem po asfaltovej ceste, nebudem si tam dávať 50-ky široké plášte, ale skôr zvolím niečo s nejakým stredným slikom a jemným dezenom kvázi na pneumatikách. Keď viem teda, že pôjdem väčšinou do lesa alebo do nejakého horšieho počasia, tak si zoberiem širšie plášte, ktoré mi udržia grip. Pre mňa výborná vychytávka ešte v rámci gravel bajku je, že môžem mať niekoľko sád kolies a viem si to meniť. Či už budem chodiť po ceste alebo po zablatených trailoch, tak viem, že je to multifunkčný bicykel. Tak týmto by sme mali definovaný môj pohľad na tento typ gravel bajku, bikepackingového a teraz sa poďme presunúť na druhý model. Tu už sa bavíme v podstate o mojom najobľúbenejšom setupe. Je to predsa len pre mňa osobne bicykel na jednodňové, jednonočné výlety, prípadne bicykel na pivo.
nemusím z toho ani zhadzovať v podstate tie tašky, ktoré sú tam, viem ich využívať denne. Opäť sa vraciame k Apidure, najobľúbenejší brand, čo sa týka bikepackingových denných tašiek. Nemáme tu žiaden malý šitý spoj, sú to vyžehlované nepremokavé rohy. Čo sa týka tejto rady od Apidury, je to v podstate rejsová rada, je veľmi ľahká, veľmi odolná, vodeodolná. Všetky tašky, ktoré ste mohli vidieť na jednom alebo na druhom bicykli, si môžete zapožičať u nás v grounde, takže nemusíte si kupovať komplet výbavu, stačí prísť ku nám do groundu a my vám pomôžeme s výbavou na váš výlet, na váš bikepackingový výlet. Čo sa týka rozdielu medzi oboma bajkami, toto je pre mňa kvázi rejsový gravel s rejsovým nastavením, rejsovými taškami. Hlavný rozdiel je tu, že tu už sú komponenty samozrejme lepšie. Hovoríme o karbónovom ráme, častokrát si gravel ridery v takomto setupe nosia v podstate vyššie karbónové ráfiky. Samozrejme kolesa robia bicykel, prečo nie? V takomto setupe je to vlastne ako keby môj najobľúbenejší dopravný prostriedok na Slovensku. Výborná vec, čo sa ešte týka hlavne týchto z môjho pohľadu alebo karbónových gravelbajkov. Všeobecne sú všetky vybavené nejakým vnútorným priestorom. Máme tu krásnu taštičku, sem si môžeme dať rôzne náradie. Naozaj perfektné vychytávky. Nemusím nosiť košík, vyzerá to prázdne, krásny feedlock, magnetický systém ti to chytí, fľaška pevne drží, odpruženie v krku vidlice pri modeloch Diverge, takže máme celoodpružený alebo skôr odpružený bicykel. Je to výborné pre tých, ktorí jazdia hlavne po polných cestách, kde sú teda silné otrasy. Je to trošičku komfortnejšie jazdenie. Samozrejme ich rozdeľujeme ešte medzi dve kategórie. Od Specializedu je to čistokrvný gravel Diverge, ktorý môžeme momentálne vidieť. A potom máme ešte cyklokrossový, je to naozaj že rejsový cyklokrossový gravel pre mňa, ktorý má určité špecifika a názov tohto bicykla je Crux. Momentálne tu máme teda Diverge v tomto setupe s rejsovými taštičkami od Apidury. Kľudne by som povedal, že toto je najuniverzálnejší bicykel na slovenské pomery, pokiaľ sa nechceš naháňať s kamarátmi o preteky, keď ideš kľudným tempom za zážitkami. Toto je bicykel naozaj na lúky a na pivo. A to je v podstate všetko. Už len dobrú náladu kamarádov a riadím sa všeobecne alebo takým svetovým motom gravel jazdcov alebo gravel riderov, ktorí si hovoria, že go fast but don't hurry. Makaj, ale neponáhľaj. Všetky tieto bicykle, komponenty, doplnky nájdete aj v grounde. Ďakujem, zlepši si čas.